Ako zistíme, že či je pri vedomí? Jednoducho. Reaguje na otázky? Oci, počuješ ma? Skúsime ho zastrašiť. Oci, budeš detko? Nič. To je zlé. Skús s ním zatriasť. Veru ešte dostanem. Počúvaj a spolupracuj. Stačí trochu. Nič. Mám ho prefackať? Nie, omámený človek by to mohol považovať za výzvu k útoku. Tak do toho ja nejdem. Kontrola dýchania. Dýcha? Áno, je živý. A čo teraz? Tak, a teraz by sme mali zavolať záchranku. Nie je problém. Vytočím 155.